Milí návštevníci YouTube kanála Knihy pre život, v tomto videu sa vám chcem prihovoriť prvými 2 básňami z knihy 4-ročné obdobia viery. Sú o Bohu, našom stvoriteľovi, o jeho zázrakoch, ktoré môžeme vidieť všade okolo nás. Aj o tom najväčšom zázraku, keď sa ľudské srdce celé obráti k Bohu a jeho slovu, k Biblii. A za tomu patrí chvála, ktoré je venovaná prvá báseň s názvom Chvála Stvoriteľovi. Koľkokrát som sa prechádzala obdive nádhernou prírodou, veriac, že všetko vrátane mňa tu existuje náhodou. Niet následku bez príčiny, na cestu životom mi zasvietilo svetlo Božie. Moja viera v náhodu dostala vážne trhliny. Nič bez pôvodcu vzniknúť nemôže. Každé dielo má konštruktéra. O tom najväčšom, o Bohu, sa z Biblie i stvorenej prírody môžeš dozvedieť veľa. Hoci aj príroda je hriechom narušená, stále Božiu lásku zjavuje. Čaká ťa stvorená nádhera. Vidí ju každý, kto otvoreným srdcom pozerá. Bože, Tvojej lásky je plná zem. Je jej veľa. Ľudské ruky nevystihnú Tvoje veľkolepé diela. Na oblohu ukladáš mraky nežné, biele i búrkové. Keď po daždi sa slnko usmeje, a na oblohe sa klenie dúha čarovná, žiadne ľudské dielo sa jej nevyrovná. Svojou mocou pôsobíš, že na zemi vietor vanie a obzor farbia do ružova nádherné zore ranné. Svojou mocou búriš vlny mora, na ľudí dobrých i zlých posielaš dážď z hora. Veľké sú Božie diela, všetky múdro stvorené. Svoj pokrm od Stvoriteľa očakáva každé stvorenie. Slnko pozná čas východu, vie, kedy má zapadať, nehybe sa svojvoľne oblohou. Všetko má svoj účel, úžitok, podriaďuje sa Božím zákonom. Aj more pozná medze, za ktoré nesmie ísť. Len hriešny človek, nevedomky i zámerne, prehliada požiadavky tvorcom dané, aby všetko, čo stvoril, veľké či malé, fungovalo v láske, súlade, dokonale. Poznávaj Boha lásky i pravdy v pestrofarebných hlávkach kvetov, v zelení stromov, a predovšetkým obeti na kríži, a chceš uzrieť pravý domov. Boh slovom stvoril a udržuje všetky vesmírne svety. Človek, Bohu verný, do jeho slov lásky pravdy odetý, znesie sa k nemu pri Kristovom návrate. Do tých nedozerných svetov s ním poletí. Pred druhou básňou sa na vás obraciam s prosbou, ak sa vám páčia videá na tomto kanáli, budem rada za ich zdieľanie, aj za prihlásenie sa na odber. Nasleduje báseň Božie zázraky. Sú všade okolo nás. Boh stvoril zem nádhernú, plnú krás. Nie každý ich vidí a verí, že vyšli z rúk Stvoriteľa. Nie každý vie a verí, že slovom Božím stvorené sú okolo nás diela.
nebo, zem, vesmír a ich náplň celá, vody potokov, riek, morí, keď sa kúpu v slnka jase, kto odolá úchvatných vodopádov kráse, kto neobdivuje ten rútiaci sa hučiaci prúd vody, kto nežasne nad majestátnosťou vysokých hôr alebo nad pokojom ticha, keď dole sa chodí. Ako lahodne znejú ušiam tóny vtáčieho orchestra, akú radosť dáva očiam i srdciam kvitnúca lúka pestrá. Je to Boží zázrak, keď rozkvitne kvet, keď z podzeme výjdu z Božej moci klíčky. Úchvatný je vtáči let, toľká rozmanitosť lesnej či poľnej zvery. Nič z toho nemohlo vzniknúť náhodou. Prečo tomu málo kto verí? Toľko zázrakov vidíš denne, tak na aký ešte čakáš, aby si uveril, že Boh je ich autorom? Kedy dovolíš Bohu, aby vykonal ten najväčší zázrak, zázrak obrátenia v srdci tvojom? Hoci príroda je pre hriech ľudí narušená, predsa ešte množstvom nádhery očiam lahodí. O Stvoriteľovi a jeho sláve rozpráva. Najväčší zázrak sa udeje, keď sa hriešnik celým srdcom obráti k Bohu a z vody a ducha narodí. Každú zimu znova obdivujeme úchvatné a rozmanité snehových vločiek tvary. Z prekrásnej pestrosti jarného prebúdzania tešia sa mladí i starí. V lete vidíme na poliach, ako sa zlatisto vlnia na žatvu pripravené lány pšenice. Vidieť lásku, ako Boh miluje človeka, sa človek zdráha, alebo nechce. Na žlté, hnedé, oranžové menia sa farby jesene. Akú obrovskú radosť má celé nebo z hriešnika, ktorý sa podáva Bohu, aby ho jeho milosť viedla k potrebnej premene. Aké je krásne, keď ranné slnko ku nám svoje hrejivé ruky vystrie a svetlom lúky, lesy, mestá, dediny zaleje. Aké je nádherné pozorovať, ako dolinami stekajú horské potoky bystré. Najkrajšie je však sledovať v Božom slove hojné stopy lásky a nádeje. Každú jar teplo nad zimou zvíťazí. Boh si želá, aby sa k nemu vrátilo každé jeho dieťa a chce ho viesť. Nech s ním do večného domova lásky a radosti dorazí.